Vítajte pri ďalšom videu, moje meno je Jana a dnes sa pozrieme na to, ako nám sociálne siete a popkultúra zničili náš vzťah k peniazom. Ak ste sa rovnako ako ja narodili ešte v minulom tisícročí, možno ste tiež ako deti, respektíve tínedžeri, poznali seriály ako napríklad Sex v meste alebo Gossip Girl, kde bol samozrejme veľmi drahý a luxusný život. V New Yorku mali stále nové oblečenie, chodili do drahých reštaurácií, na drinky, mali drahé kabelky a tak ďalej. A už počas detstva samozrejme aj toto bol jeden zo zdrojov, ktorý ovplyvňoval moje vnímanie peňazí. Na rozdiel od tej doby, kedy ale práve tieto seriály boli pre mňa asi jediným náhľadom do toho tzv. Sveta bohatých, dnes sme všetci na každom rohu obklopení vidinou toho, že toto je svet, o aký sa máme usilovať. Ťažko teda povedať, ktoré z návykov sú skutočne naše vlastné a existujú vôbec naše vlastné návyky, alebo všetky naše presvedčenia a návyky sú deformované okolím, v ktorom žijeme. Poďme sa pozrieť na 3 veci, ktorými nám sociálne siete zničili a narušili náš vzťah k peniazom a ako to môžeme ale zmeniť. Prvá vec je, že si túžime užívať, ale nevieme si užívať. Začali sme žiť v podstate 2 paralelné životy. Ten rýchly, farebný, všetko umožňujúci, nekonečne krásny život v matrixe sociálneho obsahu. A potom, keď dvihneme oči, tak z poklesu dopamínu ten život okolo nás vyzerá oveľa viac sivý, pomalý a nie až tak zaujímavý. Sociálne siete nám dávajú pocit možností a túžby po veciach a zážitkoch, ktoré v živote nemáme a po ktorých ale túžime. Nevždy sme po nich ale túžili ešte predtým, ako sme videli 4 ľudí za sebou, ako nám ich prezentujú. Ale teraz už máme pocit, že keď toto budeme mať, budeme rovnako tak šťastní, usmiatí, ako tí ľudia, ktorí nám to prezentujú. Túžime si užívať a túžime potom byť šťastní. Ako je ale možné, že stále ešte nie sme? Ako je možné, že za tie desiatky rokov, čo žijeme, za tie desiatky rokov, čo už sme túžili po toľkých veciach a veľa z nich sme si aj kúpili, stále nie sme šťastní. Veď predsa aj ten mobil, čo práve držíte v ruke, je niečo, po čom ste kedysi túžili, tak prečo si nevieme užívať to, čo už máme a to, čo sme si kupovali s vidinou toho, ako ľudia, ktorí to majú, sú vysmiatí a aj my budeme takí šťastní. Pretože sociálne siete sa v nás snažia vyvolať pocit väčšnej nespokojnosti a honby za túžbou, na ktorú nám poskytnú liek. Pocit vidiny šťastia, keď si kúpime práve tento produkt. Veľa vecí, ktoré vlastníme, pre nás raz predstavovali vidinu šťastia. Keď sme si to kupovali, videli sme sami seba, ako budeme krajší, mladší, štíhlejší, spokojnejší. Tak prečo nám to nestačilo a potrebujeme zase nové materiálne šťastie každý deň? A ja tým rozhodne nechcem povedať, že si nemáme nič kupovať alebo po ničom túžiť. Ale ak nechceme cítiť pocit väčšnej nespokojnosti a že nám niečo chýba, musíme sa naučiť míňať peniaze vedome za veci, ktoré v živote skutočne mať chceme. Keď zatvoríte na chvíľku oči a zabudnete na tú jednu vec, ktorú si chcete zajtra objednať, ako si predstavujete svoj život o 5 rokov? Čo v ňom je a dnes v ňom chýba? Ako trávite svoj čas? Prečo ste v budúcnosti spokojní a dnes to tak nie je? Zvyčajne to nie je preto, že máte 20 ďalších nohavíc, šampónov na auto alebo čokoľvek iného. Zamyslite sa nad tým, ako si predstavujete žiť svoj život, svoj vysnívaný život a utrácajte peniaze vedome za tie veci, ktoré v ňom mať chcete, ktoré vám taký život prinesú. Druhý bod je, že sociálne siete nás budzujú pocit, že môžeme mať všetko a môžeme to mať hneď. Každý týždeň nová ponuka, obmedzené akcie, rýchle doručenie, nielen oblečenie, ale aj cestovanie, autá, reštaurácie a tak ďalej. Za každé mávnutie palcom dostanete širokú paletu možností, po ktorých môžete túžiť a ktoré všetky môžete mať na jeden jediný klik. Je ťažké sa tomu ubrániť a navyše, keď život sa deje naozaj tak rýchlo a predsa si chceme aj užívať, čak ja to chápem, my všetci si chceme užívať. V lepšom prípade to ale potom končí míňaním celého zárobku, v tom horšom aj kontokorentom alebo požičkami. Prezentovanie konzumu, ktoré bolo kedysi výsadou reklám v televízii a letákov v schránkach, na nás dnes vyskakuje naozaj odvšadiaľ. A nevyhnete sa mu, ani keby ste chceli aj len pozerať vtipné videá mačiček a vlastne ste tam nešli vôbec pozerať žiaden konzum. Vždy, keď si niečo pred sebou obhajujete, že je to za dobrú cenu, opýtajte sa sami seba úplne inú otázku, odhliadnúc od tej ceny, koľko to stojí. Je táto vec to, po čom žijete naozaj, že túžite? Prinesie vám to tú hodnotu? Chceli ste to aj predtým? Alebo si to idete kúpiť len preto, že je to v akcii a tá cena vám prípadá dobrá, napriek tomu, že už takých vecí možno máte aj 20, alebo to vôbec nepotrebujete a vo výsledku ani potom netúžite. Kupujte si veci, ktoré pre vás predstavujú hodnotu a šťastie a vykašlite sa úplne na všetky veci, ktoré vám to neprinesú, ale majú len dobrú cenu. 100 eur, ktoré mesačne miniete za veci za dobrú cenu,
už nemôžete minúť za vaše skutočné ciele. Väčšine ľudí, ktorí vám to prezentujú, je jedno, či si to kúpite, ak to nie je vyslovene ich produkt. Ide im o vaše uznanie. A snažte sa veľmi vyvarovať tomu, aby ste si kupovali veci, preto aby ste získali uznanie druhých ľudí. A posledný bod, ako nám sociálne siete narušili náš vzťah k peniazom, sú nerealistické očakávania a porovnávanie sa. Keď cestujem MHDčkou, pozerám okolo seba a hľadám tých usmiatých a spokojných ľudí, ktorých sú plné sociálne siete, ale zatiaľ sa mi to príliš nedarí. Životy ľudí na sociálnych sieťach sú najlepšie výstrižky ich životov, často aj upravené a prifarbené. Samozrejme, že takto nevyzerám ráno. Samozrejme, že toto video nenatočím na prvýkrát, ale musím ho zostrihať. Samozrejme, že okolo mňa je kopec vecí, ktoré nemôžete na kamere vidieť. A rovnako takto platí, aj keď vidíte človeka v Dubaji s Ferrari, o ktorom ale neviete, že je možno požičané. A tým nehovorím, že je niečo zlé na tom požičať si auto, ale je pre nás dôležité, aby sme sa odprostili od toho porovnávania. Keď to má tento človek, tak by som to mohla mať aj ja. Ak na mňa dnes 5-krát vybehne video, ako ide žena pomaly s kabelkou Hermès, nastupuje do Rolls-Royce pred kasínom v Monaku, tak si na to zrejme niekedy aj spomeniem a budem rozmýšľať nad tým, ako by som mohla mať aspoň tú kabelku, ako by som sa mohla ku tomu priblížiť. Nerealistické očakávania ideálnych životov a porovnávanie sa s inými je tým závodom, ktorý nikdy nemôžeme vyhrať. Pretože knižnica videí a toho, po čom by sme mohli túžiť, je absolútne nekonečná a vždy bude mať ďalšie veci, po ktorých môžem túžiť. Sociálne siete určite nezmeníme, čo ale zmeniť môžeme je naše správanie a pohľad na veci. Na to, aby sme žili spokojný život, nepotrebujeme hromadu peňazí a už vôbec nie hromadu vecí. A naopak, ani hromada peňazí alebo vecí nám sami o sebe spokojný život neprinesú. A rovnako ako v nás sociálne siete vedia vytvoriť pocit, že nám niečo chýba, tak nám na nich niekedy vybehne aj riešenie v podobe rýchlych, vysokých zárobkov. Pridaj sa ku nám a aj ty môžeš s 50 eurami mať o týždeň tisíce a jazdiť aj ty v takomto luxusnom aute. Naozaj? Naozaj? Naozaj nie. Na takéto veci si dávajte naozaj veľký pozor. Nezabudnite sa o peniazoch vzdelávať a ak sa vám video páčilo, dajte mu like a odber na tento kanál. Vidíme sa opäť o týždeň.